takto nejak môže vyzerať život 22-ročného chalana v Los Angeles. Dnes som svoj deň začal fitkom a hneď potom sme išli do Best Buyu, lebo môj kamarát z Red Bullu si tiež zabudol nabíjačku na Slovensku. Teda aspoň to bolo to, čomu som ja uveril. Nakoniec som zistil, že ma hanlivo oklamali a oni mi kúpili mikrofóny, ľudia. Ja mám mikrofóny DJI najnovšie, ja som strašne vďačný. No nakupovanie neprestalo a išli sme do ďalšieho obchodu s oblečením, nevolalo sa to nejako, že Ross. Pripomínalo mi to trochu Half Price, ktorý máme na Slovensku, až na to, že tieto veci boli, že naozaj Half Price. Ja som si tu našiel tieto nohavice, Guess, nové veci, nové nohavice za $24, ktoré keď som si vyskúšal, tak som ich rovno hneď aj zobral. Už dosť dlho som si nekúpil nič extravagantné a myslel som si, že táto hadia bunda bude kúsok, ktorý si práve zoberiem, no bola mi nakoniec malá, tak sme zamierili ešte dostať si a keď chceš vidieť, čo som si kúpil, nezabudni dať like a koment. No a teraz ti ukážem LA aj z tej druhej stránky. Išli sme do Downtownu, to sú presne tie mrakodrapy, ktoré vidíš na TikToku, aké to je krásne, no na videu to vždycky nie je tak, ako to je v realite. Na ulici neboli skoro žiadni ľudia a mal som normálne pocit, že tam nikto nebýva. A ak tam nejakí ľudia boli, tak boli dosť pofiderní, takí, že ti dajú díku do chrbta. Toto vyzerá ako obyčajný hotel, okolo ktorého sme sa prešli, ale tento hotel má na Netflixe normálne dokument, lebo v ňom bolo spáchaných najviac vražd a bývalo tam najviac vrahov. Toto mesto má štvrte, ktoré sú aj dosť nebezpečné, preto sme sa presunuli do takej viac mierumilovnej, kde sme ochutnali toto mexické jedlo, ktoré bolo nadúpané a dalo nám energiu pokračovať. Potom sme už iba museli zmeniť ubytko a sťahujeme sa do Dream Hotelu v Hollywoodu, keďže od dnes začína ten najväčší Red Bull Dance Your Style event na celom svete a Slovensko v ňom hrá veľkú rolu. Keď som zistil, že toto je rooftop našeho hotelu s obrovským bazénom a neskutočnými výhľadmi, nevedel som sa dočkať na môj room tour. Si ready? Cítiš ten vzduch, proste si vieš. Nie, ja vidím. Ja počkaj. Oh my god.